Mirka, prisahám. Mica ma vôbec nezaujíma. Nezaujíma? Priznaj sa, že si bol do nej zaľúbený. A keby sa neodsťahovala do Nemecka, tak si dodnes. Áno, dobre, bol som, ja priznávam, ale to už bolo strašne, no, strašne dávno. No, otec má pravdu, mami. A ty mlč! Povedal som vám, aby ste sa nedotýkali mojich vecí. Čo si urobila ty? Roznášala si ich po celej dedine. Nechajú! Ona za to vôbec nemôže. Dobre, tak keď ťa teda nezaujíma, prečo máš tie vázie stále odložené? Lebo otec nič nevyhadzuje. On je skrátka taký. Áno, ja nikdy nič nevyhadzujem. Ja som skrátka taký. Bola to láska tvojho života. Preto to máš odložené. Ale Mirka, aká láska môjho života? Čo to rozprávaš? Mami, ale teraz to naozaj preháňaš aj ty. Ja už som úplne zabudol, ako Mica vyzerala. Mne úplne vyšumela z hlavy. Tak ti to pripomeniem. A čierne vlasy, nežné ruky, veľké prsia, božské líca. Och, aká je pekná tá moja Mica. Áno, ale veď to bolo oveľa skôr, než som spoznal teba. Ty si 258 tisíc krát krajšia. Nebolo to skôr. Ale bolo. Nebolo to skôr. Pri každej básničke je dátum. Áno, ale to som ešte nevedel, ako to s nami dopadne. Či budeme spolu tak naozaj chodiť. Mirka, spomínaš si, ako sme na seba hľadeli cez omšu, cez celý kostol a ja som sa vtedy pre teba rozhodol a odvtedy som šťastný. Hej, len či neklameš? Ak klamem, nech sa tu na mieste prepadnem. Ja som sa do teba vtedy zalúbil, iba do teba a odvtedy milujem iba teba. Veď ty si bola a aj si najkrajšia v celej dedine. Pozri sa, aký sme spolu krásni. Vy ste úžasní. Áno, sme. Už 30 rokov, Mirka, veď my máme spolu tri krásne céry. To je láska, nie nejaké úbohé rímovačky. Takže uznávaš, že sú otrasné. Áno, sú otrasné. Ja, keď chceš, ja ich okamžite chytím a vyhodím preč. Nie, ja ich vyhodím a urobí mi to veľkú radosť. Áno, Mirka, ty si najkrajšia v celej dedine. Ty si láska môjho života. Ja milujem iba teba. Mne sa strašne ľúbiš, keď takto žiarliš, ale ty nemáš dôvod. Ja milujem iba teba, iba teba. Ty si taký blázonko. Áno. Odtedy sme spolu takto šťastní. No, dobre, veci. Bolo to už dávno a ja sa na teba nehnevám. Ďakujem. Bol si mladý chlapec. Vy ste taký úžasný. Áno, sme už 30 rokov. Ale si ale iba jednej veci nerozumiem. A prečo si nemohol aj ty napísať mame nejaké básne? No, kto vieš, Mica bola staršia, to bol tvrdý oriešok, tam som musel nasadiť všetky zbrane. Mama bola mladá žaba, tá sa do mňa buchla hneď. Tam nebolo treba robiť nič. Nudia ma už všetky Zuzi, Anče, Mirky. Myslím len na Micine krivky. Mami. Ale Mirka, to bolo strašne dávno.